Kostol svätej Kataríny v Handlovej dnes zaplnili stovky ľudí, aby si zaspomínali na 20 baníkov a záchranárov, ktorých v pondelok pochovala baňa. Omšu slúžil banskobystrický diecézny biskup Rudolf Baláš. Riaditeľ hornonitrianskych baní Peter Čičmanec neprišiel. Snahe zarobiť peniaze pre svoje rodiny, čo je povinnosť každého otca tej rodiny, zahynuli nám 20 bratia. Jozef Kijak bol 20 rokov banským záchranárom. Aj on sa denne pýta, prečo sa tragédia musela stať. V čase, keď bol aktívny záchranár, sa takáto tragédia nikdy nestala. Takýto zásah, ako bol na východnej šachte požiar, hej, tam sa v minulosti, v skutočnosti sa k tomu veľmi zodpovedne sa pristupovalo a dôkladne. Čo sa v pondelok pod zemi stalo, by malo objasniť vyšetrovanie. Príčiny nehody sa ale začnú skúmať až o 2 alebo 3 mesiace. V miestach výbuchu je totiž stále vysoká teplota. Tu na východnej šachte hasili požiar 9 baníci. Na pomoc im prišli 11 banskí záchranári. V čase, keď chceli uhasiť oheň, nastal výbuch. 20 mužov sa zo šichty domov nevrátili. Handlová sa ponorila do smútku. K žiaľu a smútku sa navyše pridáva aj obava z budúcnosti. Vedenie Handlovej už pripravuje verejnú rozlúčku s 20 baníkmi a záchranármi, ktorá bude vo štvrtok na námestí Baníkov. Peter Ziman, televízia Markíza.